Toto je najrýchlejšie stavaná nemocnica v histórii Slovenskej republiky. Začali sme, ako som povedal, s betonážou v januári, februári 2024. Toto sa postavilo za rok 25. Toto sa postavilo za rok aj 3 alebo 4 mesiace. Veľmi jasne som sa pýtal pána podpredsedu vlády, kde sa nachádzame s termínami. Tak dobre počúvajte. V auguste 2027, to znamená za rok a 3 mesiace, bude celá táto stavba stáť. A keď sa na ňu budete pozerať odtadiaľto, tak budete vidieť postavenú nemocnicu. Áno, potom od augusta sa bude navážať zdravotnícke zariadenie, budú sa robiť vnútorné nábytky a ďalšie veci, ale reálne, ako sme slúbili, nemocnicu postavíme ešte do konca volebného obdobia. Do prevádzky skúšobnej by mohla byť odovzdaná niekedy v marci v roku 2028. Ale to, čo je najpodstatnejšie, stavba bude hotová. Žiadny skelet, reálna stavba. 1200 lôžok. Nepoznám prípad takto rýchlo stavaného projektu. A je súčasťou našich úvah, aby sme využili maximálne všetky zdroje, aj to, ako pristúpil k financovaniu tejto stavby minister obrany, aby sme súčasne mohli riešiť stavby v Banskej Bystrici, v Martine, v Ružomberku. Dokončuje sa Poprad, ten niekedy na jeseň by mal byť odovzdaný a rozbiehajú sa stavebné práce v Bratislave na univerzitnej nemocnici.